Viacerí ste sa pýtali, ako to vyzerá, keď vám je doručený bazénový odvlhčovač. Moje meno je Peter Hrubina a som vedúci exportu a výroby oddelenia bazénových odvlhčovačov a teplných čerpadiel spoločnosti Microvel. Dnes si ukážeme, čo obnáša, keď vám prinesú takúto krabicu, v ktorej je bazénový odvlhčovač na úpravu vnútornej klímy vášho bazéna. Potrebujeme takýto nožík a ideme si odpáskovať krabicu. Nožík vždycky odložíme. Krabicu máme dole. A teraz môžete vidieť už bazénový odvlhčovač, ktorý je tuto zabalený a ešte je samozrejme obalený rôznym materiálom. Konkrétne sa jedná o polystyrén a bublinkovú fóliu. Ten je potrebný zase nožíkom tieto pásky Microvel narezať, aby ste sa k tomu zariadeniu vedeli dostať. Takže po takomto odbalení vám zostal bazénový odvlhčovač samotný, pokrytý ešte bublinkovou fóliou. Treba si dať trošku pozor, pretože tieto menšie modely, ktoré nazývame 300, 400 a 500, nie sú uchytené o drevenú paletu. Väčšie modely 800 a 1200, tie uchytené už šroubami fyzicky sú, takže treba dať pozor, aby ste, aj keď vidíte, že to hýbem a neprekotí sa mi to, ale aby náhodou ste naozaj do toho nebuchli alebo nejakým spôsobom nenaklonili tú paletu, aby vám to zariadenie nespadlo. Dobre, teraz si stroj otočíme, aby ste vedeli, čo sa nachádza na zadnej strane. Čiže na zadnej strane zariadenia môžete vidieť hadicu na odvod kondenzu, môžete vidieť montážnu šablónu a tuto pod strojom sa nachádza nástenná konzola, ktorou sa stroj prichytáva na stenu v prípade, že sa jedná o nástennú montáž. Takže my si teraz tieto veci odbalíme, aby sme to mohli vidieť. Tuto stačí iba narezať skutočne tieto pásky, aby ste sa dostali už k samotnému stroju. Tak, ako prvá nám vypadla montážna konzola. Toto je konzola, ktorá je vyrobená v mierke 1:1. To znamená, že keď si ju otvoríte, respektíve montážna šablóna, keď si ju otvoríte, tak vidíte, v podstate pasuje na ten stroj v mierke 1:1 a ukazuje vám jednotlivé otvory, ktoré je potrebné navrtať. Toto stredné je nástenná konzola, prívod čerstvého vzduchu, v prípade, že máte teplovodnú vložku a potom v tejto dolnej časti je odvod kondenzátu a elektrické pripojenie. Čiže toto si normálne chytíte takto na stenu a presne podľa týchto jednotlivých otvorov si zaznačíte a viete takto ľahko stroj navrtať. Toto podstatne urýchľuje montáž a inštaláciu, nakoľko nepotrebujete si to vymeriavať. Stačí naozaj priložiť túto montážnu šablónu. Ako vidíte, stroj je veľmi dobre zabalený. Skutočne exportujeme do viac ako 35 krajín sveta, takže zariadenia musia vydržať niekedy aj dlhú cestu. Tak, teraz si ukážeme ďalej nástennú konzolu, spomínanú, ktorá sa nachádza tuto pod strojom. Zase, ako vidíte, je veľmi pekne zabalená a v tej nástennej konzole sa už nachádzajú aj šrouby, aj moždinky. Čiže ja si to takto zase odbalím. A tu vidím teda jeden šroub s moždinkou. Treba potom pozrieť manuál, do akého materiálu steny sú tieto šrouby vhodné. Tam je to presne špecifikované. A v prípade, že by ste mali iný materiál, tak treba samozrejme použiť iný typ
šroubu. Tak, toto je nástenná konzola a k tomu sú teda dodávané 3 skrutky a 3 hmoždinky. A tá nástenná konzola sa montuje teda na stenu a potom zo zadnej strany odľahčovača na ten odľahčovač na ňu v podstate zavesí. Takto máme ďalšie príslušenstvo. Tuto môžete vidieť teda odvod kondenzu. Veľmi dôležité výrobný štítok zariadenia, kde môžete odčítať sériové číslo výrobcu a samozrejme mikrovel a nejaké technické špecifikácie k tomu zariadeniu. Toto je typ Dry 500 Wave, čiže má to tento akrylátový plastikový kryt, ktorý je zabalený teda ešte v takejto stretch fólii a samotný kryt ešte na sebe má takú fóliu, ako keď si kúpite nový mobilný telefón, tak po montáži zariadenia si zákazník môže tú fóliu následne dať dolu. Posledné príslušenstvo, ktoré môžete nájsť v zariadení, sú už doplnkové príslušenstvá, ktoré je potrebné si vyšpecifikovať pri objednávke. V tomto konkrétnom prípade toto zariadenie tu má bezdrôtové ovládanie Dry Easy 300, ktoré teda je balené takto pri zariadení a keď otvoríte krabičku, tak môžete ho tam vidieť. Toto je vysielač. Sú tu samozrejme v balení aj nové batérie, ktoré si tam zákazník vloží a samozrejme ešte dodatočné inštrukcie, akým spôsobom sa tento ovládač obsluhuje. Tuto ešte pod stretch fóliou na zariadení sa nachádza takáto inštrukcia, ktorá, respektíve pomocou ktorej viete cez tento QR kód si naskenovať a dostať sa ku manuálu zariadenia v niekoľkých jazykoch online v elektronickej podobe. Čiže tento manuál naozaj obsahuje detailné informácie, pokiaľ ide o montáž, údržbu a tak ďalej. Finálnu vec, na ktorú ste sa pýtali, je, ako vyzerá odľahčovač zvnútra, respektíve bez krytu. Tak v tomto prípade tohto modelu alebo tohto prevedenia kryt je uchytený 3 skrutkami z tejto spodnej časti, čiže týmto smerom. Na prípade, že ich odskrutkujete, tak kryt viete dať dole. V tomto prípade, keď mi zariadenie sedí na tomto polystyrene, to urobiť neviem, ale tuto vzadu máme nachystaný pre vás odľahčovač, konkrétny typ Dry 300 a takto vyzerá odľahčovač, ktorý je bez krytu. V princípe Dry 500 vyzerá rovnako, akurát je o niečo dlhšia, čiže vidíte tu Goldfin upravené tepelné výmeníky. Tu je teda časť výparníka, ktorá kondenzuje vodu, ktorá sa následne zberá do tejto kondenzačnej vaničky. Tu vidíte kondenzátor, ktorý ten vzduch spätne ohrieva a vďaka tomuto kondenzátoru následne získavame to rekuperačné teplo. Vnútri je oddelenie pre ventilátor a v tomto samostatne uzavretom oddelení sa nachádza kompresor a pod ním je riadiaca elektronika.